Malú ochutnávku pred blížiacim sa júnovým medzinárodným folklórnym festivalom ponúkli v spoločnom programe súbory Kopaničiar a Ekonóm. V striedajúcich sa programových blokoch predviedli divákom v hlavnej sále Mielského domu kultúry pestré a rozmanité tance, svižné i pomalšie melódie, skrátka výber toho najlepšieho, čo oba tieto popredné slovenské súbory ponúkajú vo svojich bohatých repertoároch. Thank you.